Ústeckým krajom preteká dávne Labe. A pri Labe vedie hlavná cesta. Vždycky pri tom Labe kráčali národy tam aj tam. A naposledy nemecká armáda. A takže blízko Labe je veľa padlých nemeckých a iných vojakov. A jeden hospodár, zemiedelec, čo tu na tieto kríky opečováva, nedávno kopal, aby burinu vytrhal a natrafil na plytký hrob. Nemecký vojak s priestrelom na čele. Gúľka alebo črepina ho trafila vlastne do temena hlavy. Tu vidíme tú dieru, ktorú mu vyvrtala do lebky. Bol to pomerne mladý človek. Zachovalé zuby. Kto to bol? Pátraním v archívoch prišli sme k názoru, že jedná sa o Hermana Stolzbergera. Ten, ktorý sa tak veľmi chcel vrátiť z vojny. Ktorý si predstavoval, ako svojej Michaele Lovicbergovej kupuje plnú náruč kvetov a pozve ju na výlet. Bolo už takmer koniec vojny. A že sa mu splní výlet s jeho milou, bolo už na dosah. A v tom vzduchom zasvišťala črepina alebo guľka, nevieme, vedel by povedať patológ. Pozrime na tú perforáciu lebečnú. Strašná diera. A bolo koniec príbehu. Poviem vám, na toto miesto priniesol som detektor kovov. A najviac pískal v tejto oblasti ten detektor. A tak poďme trošku prehrabať to miesto, kde pískal ten detektor. Áno, pozrime, možno je tu puška. Nie, to nie je puška. Čo to je? Čo je to za železo? Aha, skúsme z toho hrobu ho. To vypadá, že to je púzdro na dýku. Áno, to je púzdro na dýku. Tu dole je tá charakteristická gúľka. Takže položme ho sem a ešte tu niečo pískalo. Niekde tu na... Nejaké zlato, hodinky? Nie, to nie sú hodinky. To je pracka opasku. Pršeska opasku. Pozrime si ju. Skúsme ju vybrať z hrobu, áno. A čítajme. Gott mit uns, Boh s nami. Každé ľudské spoločenstvo, ktoré má v čele nejakého ideológa, snaží sa ako si požehnať svoje činnosti. A tak aj muži s týmto znakom sa odvážili tu na dať nápis Boh s nami. Vložme naspäť tú přesku, aj ten bajonet a zahrabme to. A poďme ešte raz pozrieť na samotnú lebku, ktorá sa nedočkala jara roku 1945. Vzadu sú rôzne malé kosti. Hlava je roztrúsená. Po slovensky rozdrúzganá. Pretože ak tu na týmto čelom vošla tá črepina, tak to všetko vzadu roztrhala a došlo k hromadnej devastácii. A už to ukončím, nebudem už toľko mudrovať. Skúsime ešte akési umenie. Priložím tú lebku tak, aby tá perforácia bola akýmsi okienkom k tej přeske. Tak. Gott mit uns v hlave nemeckého vojaka. V tomto prípade s ním Boh zrejme nebol. Alebo možno bol. A tak ho rýchlo vzal niekam preč. Gott mit uns.